Severus, si to ty? Nech sa páči. No vyskúšaj. Že to je on. Akože dobrý, ja. Prvý, To bude hompále, ne? Tak jak tebe. Ja som tu robil sprievodcu kedysi. To si mal vo vačku? Penetrace po tejto borovičke dnes večer. No, táto je pekná. To je naša prvá lampa do bytu. Áno. Ešte v predminulom videu sme boli vlastne tuto v Stupave u pána pozerať tie lišty a nakoniec sme sa dohodli, lišty sme vybrali a teraz ich idem aj s našim vedúcim stavby s Romanom zobrať a ideme ich vyhodiť na byt. Let's go. Čo teraz by som to nemusel úplne dolámať. Tu je zlomená už. To podľa mňa sa ešte budú nejaké lámať asi. Aj tu je vybavená. R2 a R25. Ešte tam je ešte väčšia, to je tá R11. Čo robíš? Máš stejne? Som kúpil. Ešte mi povedal, že keď to chytím tuto, že to bude trošku iné. Duško, žaba tu je! Včera sa mi večer podarilo zalomiť kľúč vo dverách a zhodou náhod presne tá kľúčová služba je v tej istej budove, kde sídli Dizajnové SK, kde majú obrovský showroom a keďže KV Home, od ktorých gauč sme do bytu pozerali a chceli, nemajú vlastný showroom na Slovensku, ale distribujú ich presne Dizajnové, tak som tam dneska vbehol, že však sa pozriem, čo presne tam majú a úplnou náhodou som tam našiel presne ten gauč, ktorý sme pozerali, ktorý sme vám ukazovali, ktorý chceme. Ideme sa tam pozrieť, beriem aj Veroniku, beriem aj vás a pozrieme sa aj, čo tam majú iné a či možno náhodou nezmeníme názor. No predsa len, my sme ten gauč videli ešte keď sme len riešili kúpu bytu, ešte sme nemali ani kľúče, ale mali sme ho taký predvybratý, keď sme boli na dovolenke v Slovinsku. Tým pádom sme sa tak viac namotali už hlavne na obrázky a na také akože na internete, že to máme popozerané, ale chceme si ho ísť ešte raz pozrieť, sadnúť si naň poriadne, popozerať si vzorky, ktoré sme síce objednávali, ale na predajni majú také väčšie rozmery. Čiže aj to pozrieme, aj pri tom gauči to pozrieme, iné to je doma. 10x10 taká malá vzorka ako poriadna veľká na gauči. Takže ideme na to. Tuto? Doprava? Točíš môj kabát. Brutálny kabát. Harry Potter. Severus, si to ty? Kares. Natočme také, že tak už máme hotovo a bude to vlastne tento kúsok. My sme tie videá dávali troška s opozdením a chceli sme vám teda ukázať našu novú kúpeľňu. Srandujem. No som zvedavý, či ho hneď nájdeš. Tu je. Áno, ja som ho nevidel. This is it. Nech sa páči. No vyskúšaj. Teraz si už na jeho sadám. Ježiš. Teraz si už sadám tak, že viem, že to je on. Akože dobrý, ja. Jak to bude hero, takto. Tak ležíš. My sme takto 90. Ešte by som išla vyššie, ale mám topánky. Ale väčšinou sme takto. A majú tu aj iné, poďme pozrieť iné. Poďme pozrieť. Inak túto nám pani doniesla podľa mňa tie vzorky, čo som ráno pozeral. Toto je taká, počkaj. Zamiešali nám tieto farby výber. Nám akože sa páči táto, ale asi sa nebude hodiť k ostatným veciam, ako podlahe a no tak tá ďalej. podlaha, čo sme vybrali, bude viac takáto. A toto je podľa mňa taký, že taký pekný stred medzi tým. Toto mi príde také, že dosť bledé. No každopádne vyberá sa lepšie z týchto väčších vzoriek, no, z tých maličkých, čo máme doma. My sme mali asi, že takúto vzorku. Takto vyzerá ten gauč spredu, no len my ho budeme mať presne naopak. Toto bol, že favorit doteraz. Favorit, no. Ale neviem, mne sa asi páči viac toto. Asi hej. No, tak toto nejak vyzerá. Práve zešlo slnko. Tak toto vyzerá na slnku. Toto je také, pôsobí to tak viac hnedo, také hrdzavé, tehlové úplne. A toto je viacej také červené. Táto stolička sa mi ľúbila ako alternatíva za ostrovček, lebo všetky tie farby, ktoré sme zvolili, sú veľmi dobre kombinovateľné s takou zelenou, olivovou. Zelený gauč nechceme, to sa až taký odvážny nie sme. Tie jedálenské stoličky by bol pekne taký detail. Takéto tmavé drevo, oblé finiše, bola by trošku vyššia, aby sa dalo sedieť za ostrovčekom, ale vyzerá super, nie? Robí sa aj v takej barovej? Robí sa v barovej, v jedálenskej a potom v takej polo, že sú tam 3 veľkosti. Tento inak tiež nevyzerá podľa mňa, že zle.
Ježišmaria. Taká v pohodičke. Keď už budeme bývať, tak by som chcel najbližšie 3 mesiace iba takto sedieť na novom gauči. A nechceš tu sedieť? Je fantastický. Sice to nie je ten, ktorý sme pozerali primárne, ten je tam vpredu, ale obidva sú extrémne. Ale tento je tiež mega pohodlný. Je mäkší henten, ale zase toto je menej záhybov. Aj tak ich má dosť, podľa mňa toto všetko tu chlpí. Ukáž, ako ležíš doma. Nie. Ako tak ležíš, tak. Do šikma. Pamätáš sa, takto sme sa podľa mňa odfotili, keď sme kupovali ten náš gauč úplne na začiatku nášho vzťahu. Tento je ešte asi aj väčší. Sedací test. Prvý dojem. To keď si sadneš, tak to hneď vieš, či je to on alebo nie. To je tvrdé. Ty sa chceš ponoriť, nie. Takže ostávame pri tom prvom. Pri Alea. Ale aj tento je dosť pohodlný. Normálni ľudia vidia gauč a ja vidím, že chlpí. Takže je pohodlná. To má taký... Ergonomický tvar. Hej, ergonomický je to slovo. Okay. Potom ti poviem doma. Tu nám bude končiť linka, tuto na tejto čiare. Takže to by vychádzalo, keby tie stoličky berieme takéto. No, toto je podľa mňa, že fajn. Potrebujeme aj nejaký stolček k tomu gauču. Tento není úplne, že zlý. Sedačku máme vybratú, len sme si ju boli ešte raz čeknúť a potvrdiť naživo. Zistili sme, že je tam aj nový materiál, nová látka s novou farbou. Je to taká trošku odolnejšia aj tým, že máme psa. A je taká veľmi príjemná na dotyk, že nie je úplne taká tvrdá. Bavíme sa o tej červenej. O tej červenej. A je taká červená, taký nový odtieň červenej, niečo medzi tou hnedou a medzi tou slivkovou. Farba vybrata. Viac hodí k tej podlahe, k tej dlažbe, čo budeme mať. Aspoň teda, keď sme to pozerali, jedna bola tá pôvodná moc oranžová a tá druhá moc bordová. A henta je presne podľa mňa tak niečo medzi tým, hej. Čiže akože farba super, tým, že je nová. Ja som ešte medzi tými vzorkami, ktoré som objednávala, ešte ani nebola. Ale tým, že tuto to majú, aj všetky vzorky, aj na takom veľkom rozmere, však to ste mohli asi vidieť. Ruka mi odpadne. Tak si to lepšie vie človek predstaviť, aj keď si to položí už konkrétne na tú sedačku. Čiže podľa mňa super. Dobre, takže gauč. Check. Boli sme pozrieť svietidlá. Takéto niečo by sme potrebovali aj do šatníku. Takéto chceme mať takéto zvesené vedľa postele. Zo stropu. Len si predstav, že to bude až zo stropu visieť. To bude hompálať, ne? Tak jak tebe. Musí to byť také, že by nám to nevadilo. Že to aj bude svietiť niekedy jedného dňa, vieš? Bolo ich tam strašne veľa a zistili sme, že si to musíme nejako upratať, ale ešte sa musíme zhodnúť aj na tom, že napríklad pozerali sme nočné svetielka ku posteli. A síce sa nám veľmi páčili štýlovo, pán povedal, že je to dosť silné svetlo, čo sa týka svietivosti, čiže by sme potrebovali niečo, čo je úplne slabúčké. My sme zvyknutí mať v spálni také, že úplne prítmie a také teplé svetlo už večer. Tak není to asi len o tom vizuále, čo sme sami iba boli pozrieť, že ktoré sa nám páčia, ale presne, že či je stmievateľné, alebo nie je stmievateľné, či je to ledkové, alebo žiarovkové. No a povedz, kde sme boli teraz? Teraz sme boli v Dizajnove, kde sme boli vlastne v tomto istom vlogu na začiatku pozerať gauč, tak už sme si vybrali. A vybrali sme si ho v tej červenej verzii. Je to taká látka, ktorá je pet friendly, keďže máme veľkého psa, takže je to taká odolnejšia látka, dajte do komentu like. Ktorá sa dá aj lepšie čistiť. A objednali sme zároveň aj stoličky jedálenské za ostrovček, zelené olivové s takým tmavým drevom a je to taký vyšší set ku ostrovčeku, teda ku kuchynskej linke na tú výšku, není to teda ku jedálenskému stolu ani ku baru. A to je super, na tie sa teším extrémne a ešte by to dokonca mohlo stihnúť prísť aj do Vianoc. Keď sme sa bavili, že gauč a telka, tak sme sa bavili, že to asi budeme riešiť až ako úplne posledné. A teraz to vyzerá tak, že gauč budeme mať ako úplne prvú vec v tom byte. Tým, že sme to objednali teraz a je tam dodanie 7 až 8 týždňov, tak to ešte možno stihne prísť do Vianoc. Ale budeme čakať na stolárov a tí to možno stihnú do Vianoc. Dúfajme, ale môže sa stať, že aj sa niečo vyskytne a nestihnú. Potrebujeme vyšpekulovať a vymyslieť, čo so stenou vedľa záchodu. Chceme tú stenu teda vedieť čistiť, umývať a dezinfikovať, takže tam nemôže byť úplne len, že namalovaná stena. Rozmýšľali sme nad tapetou, boli sme pozerať tapety, ale vlastne sme zistili, že na tej istej stene bude aj taký úzky čierny vysoký radiátor v kúpeľni a teda nebude možno úplne vhodné tam načapať tapetu,
keďže tam bude aj vlhko, aj teplo z toho radiátora, takže toto ešte potrebujeme vykoumať. Tapeta to asi nebude, ale našli sme veľmi peknú tapetu. Je to, že brutálna tapeta, je to taká tapeta, keď prídeš do drahého butikového hotela, tak podľa mňa presne takúto tapetu tam niekde majú. Taký White Lotus vibe. Je to White Lotus vibe a je to taká tapeta, že to aj nemôžem povedať do videa, lebo nám ho YouTube zablokuje, ale je fakt pecková, aspoň obrazok sem hodím. Je podľa mňa také, že moderná, štýlová, ale má taký oldschoolový nádych. A ešte ideme teraz pobehať nejaké drobnosti do Ikei, do Hornbachu a tak ďalej. Potrebujeme kúpiť tú stropnú lištu a soklovú lištu berieme z Hornbachu a potrebujeme to vyriešiť teraz, pretože už o pár dní nám idú dokončiť stropy a o chvíľu nám dokončia steny, budúci týždeň príde dlažba a ideme na to, už sa to bude konečne diať a nebude to vyzerať jak stavba, ale už to bude vyzerať viac ako byt. Panika, už ako vieš, kde sú lišty? Ktorá to bola? No a ešte mám na teba jednu takú vec. Toto bude lišta na strope, hej? A videla som na obrázkoch, že, počkaj, daj mi sekundu, že na strope ešte sa dávajú, že napríklad 2-3 lišty vedľa seba, že vlastne ako keby, že toto by mohlo byť, že ešte na obvode vnútornom stropu, že tá lišta bude v rohu. A potom na strope po obvode vrchnej časti stropu. Takú nejakú tenučku by som tam možno. Ja ti ukážem fotku. Vidíš, tu máš, že taká lišta, potom je niekde nejaká rohová a potom je ešte aj takto iba na tom strope a potom je ešte aj takáto okrasná iba na strope. Že tam sú také ako keby, že ešte v rámci toho stropu, že máš nejakú, že rohovú a potom ešte od nej kúsok na tom strope je taká, že obyčajná, ešte dokonca aj okrasné bývajú, ale to by už bolo too much, ale takú nejakú, že tenku ešte dať, že povedzme, že toto je naša rohová a neďaleko nej ešte dať taký pásek, to by nebolo odveci. Tie farby, to je tam niekde na začiatku. Tu doľava a potom doľava. Ja som tu robil sprievodcu kedysi, teraz doľava. Ako to povedal Romanko, jak sa volá ten vzorkovník? NCIS vzorkovník. Čo si to našiel? To si mal vo vačku? Hej. Penetrace po tejto borovičke dnes večer. Prosím vás, máte tu niekde NCS vzorkovník farieb? Á, super, ďakujeme. Aha, počkaj, už ide. Tadá, tu sú, že? Tak toto už moc fialové. Jedine, že by sa nám ozvala Milka so spoluprácou. A v tom prípade som ochotný ísť aj do niečoho takéhoto. Za čokoládky. Možno by sme iba mali vygoogliť, že aká je farba roka. Panettone? Nie Panettone. To predáva Jakša na Vianoce, nie? Panettone. A to tam musíte dať. A to tam musíte povedať. No, táto je pekná. 5040 R10B. A to teraz akože si vyberieme a už ich nikdy neuvidíme. Ja by som si to rada pozrela aj v byte. Potom asi táto je pekná, aj táto je pekná. Tieto dve sú pekné. Vidíš aj tie číselka? Nie, tie sú celkom pekné. Toto je taká blečia. No jedna pôjde do spálne. A môže byť taká istá. Čo mám gitarku? Ukážeš, zahraj na to. Táto by mohla ísť do spálne, táto do kúpeľne. No, vybraté. Dovidenia. Táto. Povedz, iba v skratke. Pozreli sme si vzorkovník farieb, asi, ja neviem, možno, že 4 až 5 minút. A prišiel za nami pán, že počkajte, len niečo tuto pozriem a zobral mi ten vzorkovník, pán predavač. A dal ho inej zákazničke, ktorá si ho iba tak začala pozerať, iba nám ho zobral. Iba Čavo prišiel, že počkajte, potrebujem niečo tuto len pozrieť a vybral mi to normálne Čavo z rúk, tebe to zobral. Mne to zobral. A dal to tejto druhej nejakej pani a to tam kúkali ešte asi, ja neviem, podľa že 5 minút a potom sme išli do Pečka odtiaľ. Palec dole Hornbach, dajte si to tam trošku dokopy. Čauky. Myslíš, že ľudia poznajú tieto schody? Myslela si, že budeme počas tejto prerábky zariaďovania, že navštívime IKEA? Tak vidíš, tak dneska sa to stalo. Vieš čo? Vešiaky do skrine budeme potrebovať, ale to má ešte čas. Inak máme všetko iné vyriešené. Fúha, donut? A to kde by sme dali? Potelku na tú poličku. To je naša prvá lampa do bytu? Áno. Ale to je taká módová. Taká na večer, kutelke, potelku, aby sme si nezakopli. Chceš ju skontrolovať? Vyzerá, že ok. Matúš si ju kupoval, nie? Nie, Peťo. Peťovi som písala, on, že už tu nie je, že to nestihol. Aha, vidíš? 85 lumenov, o tom som hovorila. Henta, čo sme chceli k nočnému stoliku, bola 800. Čiže 10 násobok a pozrite sa, ako slabúčko svieti toto. To svieti takto slabúčko a henta bola, že 10 násobne. To máš trošku podexponované, nie? Som naschovala. Okay. Mám úlovok. Misku na koláče, na pečenie. Toľkokrát som tu bola v živote, že neviem, kadeľ mám ísť.